Bolcovi sa snaží dostať na radnicu a jeho syn. Bude pre neho jeho priezvisko znamenať úspech, alebo Žilinčanov nepresvedčí. Príde ďalšia éra Slotovcov. Bez ďalšieho zdržiavania na Poštovej vítam kandidáta strany Domov, Národná strana, Pavla Slotu. Dobrý večer. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Aby som vám vysvetlil, mám pre vás 5 úvodných otázok. Po prečítaní prvej úvodnej otázky vám v podstate začne plynúť čas. Tam mi stačí, keď budete odpovedať áno, nie. Dobre. Ale ja som sa stratil v papieroch. Lebo tak som ja si vás, akurát prehazoval. Ja vás opravím, nejdem po otcovi. Nie. Idem kandidovať po Fiabanem, takže... To ja viem. Hej. Poďme na to. Ste zaregistrované partnerstva? Koho? Zaregistrované partnerstva. Áno. Ste za legalizáciu marihuany? Nie. Nejde mi to ani na jazyk. Je pre vás prípustné akékoľvek partnerstvo na úrovni mesta za súčasných okolností s ruskou stranou? Na úrovni mesta, áno. Družba, Petrohrad, alebo prečo mesto? Nie? Ste za zrušenie ulice doktora Jozefa Tisu? Nie. A patrí žilinský hokej do extraligy s finančnou podporou mesta, ako to bolo v minulosti? Keď ešte boli v extraligy? Určite keď boli patrí, na vrchole? Samozrejme. Dobre. Ďakujem veľmi pekne za otázky. Samozrejme sa budem aj dopytovať. Vy ste ma na začiatku opravili, že nejdete po otcovi. Ja som to samozrejme nemyslel, že idete po ňom. Ale aj vy ste to v podstate povedali v tej svojej, povedzme, prezentácii, keď ste hlasovali kandidatúru, že vaše priezvisko má Cvenk. A narážali ste aj na to, že kedysi bol váš otec Ján Slota primátorom. Však to je veľmi známa vec. 16 rokov. A musím povedať, že to bola zlatá éra Žiliny, keď Žilina naozaj napredovala a keď o Žiline ako o krajskom meste vedel každý jeden Slovák a Žilinčania na ňu boli hrdí. A v podstate je jedno, kedy otec bol primátor. Keby v tom období bol primátor hocikto iný, keby sa volal aj Peter Revus, tak by som chcel nadviazať na prácu Petra Revusa. To, že tam v tom období bol môj otec, to je v podstate zhoda okolností. Rozumiem, ale staviate to aj na tom, že chcete pokračovať v práci vášho otca? Určite. V čom napríklad? No, mnohé projekty boli rozpracované a naplánované dopredu. Niektoré sa samozrejme neuskutočnili, ale nie, že niektoré. Skoro žiaden z tých projektov sa neuskutočnil. Takže napríklad športové národné centrum je jeden z projektov, ktorý chcem určite pokračovať. Aquapark pri sídlisku Solinky. Takisto. Je tam spravená 1,4 km hlboký vrt na vodu. Prečo to neužiť? Je to pozemok, ktorý je vo vlastníctve mesta. Mesto, pokiaľ chce znovu nadobudnúť ten cvenk, ako ste hovorili, ten punc toho krajského mesta, o ktorom sa rozpráva všade na Slovensku, musí proste robiť veľké projekty. Ten cvenk som použil od vás. Ja viem. Slota a národný politik ide dokopy, má to cvenk. A Slota a Žilina má ešte väčší cvenk. Je to mesto, ktoré ma formovalo, je to mesto, v ktorom žijem so svojou rodinou. To je váš citát. A bude tu vyrastať môj syn. Toto je motivácia. Som Slovák, som Žilinčan. A v tomto meste bude vyrastať môj syn. A inak to nebude. Som aj lokal patriot. Som národňar. Preto chcem, aby mesto opäť, a to zdôrazním, opäť napredovalo. Pretože počas funkčných období primátora Harmana a Fiabaného to bolo v podstate len také prekračovanie na mieste. A nech sa títo dvaja páni na mňa nehnevajú, ale je to tak. Pre mesto treba robiť veľké veci, nie natierať lavičky, pretože natretá lavička mesto určite dopredu nepotiahne a nepriláka ani turistov, ani investorov a ani nových obyvateľov mesta Žiliny. Samozrejme, akože rozumiem, do tohoto idete aj do tej kandidatúry s týmto. Na druhej strane, keď už sme pri tom teda priezviske Slota, sú tu obvinenia voči vášmu otcovi. Bolo by dobre sa k nim vyjadriť. Ja len pripomeniem, v marci 2022 bývalého primátora Žiliny obvinil vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry zo zločinu prijímania úplatku spáchaného v spolupáchateľstve a vyšetrovateľ 20. júla obvinenému vzniesol obvinenie pre zločin prijímania úplatku spáchaného formou pomoci. Jánovi S., to je ten obvinený. Čiže vyjadrite sa. Je tu môj otec? Nie. A myslíte si, že sa môžem ja vyjadrovať k tomuto, že mám na to vôbec nejaké povolenie alebo znalosti? To je ale aj vaše vyjadrenie, samozrejme. Aj toto vyjadrenie, ako ste mi povedali, je postoj k tomu. Keď budete chcieť rozprávať sa o týchto veciach s mojim otcom, tak choďte za ním a porozprávajte sa. A vzhľadom na to, že všetci Slováci vedia, že ako momentálne funguje Slovensko na
systéme kajúcnikov, tak ja k tomu nebudem teda... Spochybňujete to teda? Samozrejme. Tak to mám rozumieť. Samozrejme. V poriadku, to je vaše vyjadrenie. Ja to nejakým spôsobom rešpektujem. Zase váš citát. Mesto stagnuje viac ako 10 rokov a je na čase, aby sa mesto opäť posunulo dopredu. To je môj hlavný dôvod mojej kandidatúry. Ano. Čiže ako ho posuniete dopredu? Vy už ste mi samozrejme niečo naznačili. Naznačil. To najzásadnejšie skúsme teda vypichnúť. Čo by ho mohlo posunúť v prípade vášho úspechu? To najzásadnejšie sú tie najväčšie projekty, ktoré mám v pláne, alebo ako primátor by som ich uskutočňoval, som akurát spomenul. Takže treba si uvedomiť, že tie športoviská, ktoré teda by mohli byť veľkým pútačom, mesto by sa tým stalo v podstate... Nie je zaujímavé len na úrovni Slovenska. To by bola celoeurópsky zaujímavá vec, keby tu boli športoviská, ktoré sú multifunkčné, ktoré prilákajú nielen športovcov, ale aj výstavy, aby do toho mesta začali prúdiť ľudia, ktorí tu následne na to objavia to, že máme krásnu prírodu, môžu ísť ako turisti, máme tu kultúrne pamiatky, môžu si ich pozrieť. Ako primátor chcem nadviazať aj na to, že do roku 2006 sa postavilo 1200 nájomných bytov. A práve takáto aktivita, kde ľudia vidia, že mesto má cvenk, má šmrnc, bude samozrejme spôsobovať to, že prídu noví investori, ktorí tu budú stavať fabriky, budú nové príležitosti aj pre pracujúcich a tým pádom mesto môže znovu rásť aj čo sa týka obyvateľov, pretože mám pocit, že obyvateľov podľa štatistického úradu ubúda. Dnes som videl číslo 81 tisíc. Keď sa spýtam na financovanie kampane, z čoho to platíte? Čiastočne zo svojich peňazí a čiastočne mi pomáhajú moji stranickí kolegovia a stranickí sympatizanti. Ja som sa na tie účty pozeral. Preinvestovali ste zatiaľ niečo cez 1000 eur, väčšina bola teda financovaná na sociálne siete, niečo na fotenie, ale z čoho platíte tie megabordy? To príde. Faktúry sú povyhadzované a nebojte sa, všetko bude tak, ako zákon káže. Čiže zatiaľ ste za ne nezaplatili? Zatiaľ nie sú zaplatené. Ale budete za ne platiť? Žiadna výhoda? Jako inak sa to dá? Ja neviem, možno ste ich dostali zadarmo. Nie, to sa nestalo. Nie? Nie. Za žiadnych okolností? Nie. Jazdíte na západných značkách, vozidiel západných značiek? Áno. Slováci nevyrábajú žiadne auta, pokiaľ ja viem, K1 skončila. No, čak samozrejme, rozumiem, ale že či náhodou nemáte Ladu? Nie, nemám Ladu. Ale chcel by som sa povoziť na Volge starej, na tých saniach. Áno. Mm-hmm. Viete asi, prečo sa vás to pýtam? No, poďte. Ste prorusky orientovaní? Som pronárodne, proslovensky orientovaný. Pronárodne, čiže nie prorusky, prozápadne a tak ďalej. Nie prozápadne, nie prorusky, pronárodne, proslovensky orientovaný. Vy ste to zdieľali aj na svojej sociálnej sieti. Na ruskej televízii ste sa nedávno hlásili k Červenej armáde. Tam ste rozprávali, že nebudete zradcovia. V akom kontexte to mám chápať? Nezradím tých, ktorí tu zomreli, ktorí položili životy, ktorí kropili našu rodnú zem svojou krvou. Ale v akom kontexte by ste chceli zradiť? Aby som ja ignoroval fakt, že Červená armáda a že Sovieti a všetky národy, ktoré v tej Červenej armáde boli, nás oslobodili, to by bola zrada v tomto kontexte. Ale voči komu by to bola zrada? Voči tým padlým. Voči tým padlým. Áno. Čiže teda aj voči ukrajinským bojovníkom. Samozrejme, tí Ukrajinci, ktorí tu padli za naše oslobodenie a ja by som si ich neúctil, tak by to bola zrada aj voči ním, samozrejme. A ako vnímate okupáciu z roku 1968? To je vec, samozrejme, ktorá nectí Sovietský zväz, samozrejme. Treba sa pozrieť na to ale, že kto signoval tú okupáciu v 68. Pretože traja občania Sovietského zväzu, ktorí boli pôvodom Rusi, tú okupáciu, alebo to vyslanie tých vojsk nepodpísali, ale za to každý jeden Ukrajinec, ktorý mal tú právomoc, tú vyslanie tých vojsk podpísali. Ale to si naštudujte sám. Jasné. Je to vaše vyjadrenie. Alebo diváci. Rozumiem. Čo sa týka možno toho, čo ste mali vo volebnom programe, zamerať sa chcete napríklad na čerpanie eurofondov, môže byť. To sa nevylučuje. Nie ste proti Európskej únii. Nechcete čo, vystúpiť pozrite, z Európskej únie. My sme do Európskej únie vstupovali ako suverénny, zvrchovaný štát.
A Európska únia sa v tom čase, keď sme vstupovali, netvarila, že ide vznikať nejaký superštát Európskeho spoločenstva. Hovorilo sa o tom, že to bude únia národných štátov a že to bude fungovať na hospodárskej a ekonomickej spolupráci. Ale toto už teraz nie je pravda, pretože oni pomaličky salamovou metodou nám tú zvrchovanosť, tú suverenitu berú a idú nám diktovať, čo si môžeme myslieť, čo máme hovoriť, ako vyzerá tradičná rodina. A s týmto ja nesúhlasím. Ale pokiaľ v tej Európskej únii sme, tak musíme využívať tú možnosť, že môžeme tie eurofondy čerpať a že môžeme z toho skvášľovať naše prostredie. Takže keď som sa vás v úvode pýtal na tie registrované partnerstva, s čím ste súhlasili, nie ste za zväzok registrovaný muž, žena, žena, ale za tú nie tradičnú manželstvo. Rodinu. Registrované partnerstvo, tak som... Tak, lebo manželstvo je jedna vec, registrované partnerstvo je druhá vec. Čiže to zase nepopierate. Ale to nepopieram. Ja si stojím za tým, čo ja poviem, čo Slota povie, za tým si Slota stojí. Výborne. Tematické okruhy mám pre vás nachystané. Bezpečnosť napríklad, ako by ste riešili podfinancovanie alebo ten technický stav mestskej polície. Všeobecne bezpečnosť v meste, kamerové systémy. Myslíte si, že je to na dostatočnej úrovni alebo treba s tým niečo robiť? No, pokiaľ ja som sa rozprával s mestskými policajtmi, tými staršími, ktorí tam robia už teda niekoľko rokov a viac ako 10 rokov, tak mnohí z nich nesúhlasili s tým, že sa zriadili tie pobočky mestskej polície po sídliskách, že stačilo proste tá centrála, z ktorej boli výjazdy. A samozrejme, treba razantnejšie, aby mestská polícia zasahovala hlavne pri tých neprispôsobivých občanov Žiliny, ktorí sa teraz nejakým spôsobom množia. Hovorím o tých bezdomovcoch, ktorí nám hyzdia naše parky a pred deťmi. No ale čo s nimi? Sú to ľudia, ktorí doplatili tiež možno na nejakú sociálnu ekonomickú... Treba im samozrejme pomôcť. Tým, ktorým sa dá, treba pomôcť. Tým, ktorí sa chcú zmeniť, tým treba pomôcť. Tým, ktorí sa zmeniť nemienia a naďalej chcú robiť veľkú, malú potrebu v parkoch, kde sa hrajú deti, tak k tým treba pristupovať trošku razantnejšie ako len dohováraním. Rozumiem. Čo sa týka možno aj Bratislavskej ulice a napríklad občianskych hliadok, toto by nebola cesta riešiť? Určite. Pretože v Liptovskom Mikuláši občianske hliadky veľa sú. Veľa kamarátov, veľa priateľov mám aj na tej Bratislavskej ulici. A aj oni chcú žiť lepšie, krajšie, v krajšom prostredí. Takže samozrejme, toto je cesta. Keď sme pri tej Bratislavskej, čo to znamená krajšie, lepšie? Bývalý primátor Igor Choma, áno, bol som tam niekoľkokrát. Uh-huh. Bývalý primátor Igor Choma začal s búraním tých bývalých železničných domov, pretože teda narušená statika a tak ďalej, hej. Nahradili ich prekladiska kontajnerov, aj keď rozprávali, že dlhodobý plán je tam mať park a že celá tá lokalita musí odtiaľ zmiznúť. Váš návrh alebo pohľad na tú lokalitu je aký? Ľudia tam žijú dokonca v kontajneroch. Toto je oveľa väčšia téma, ako by sa dala rozoberať teraz, ale hlavne to je téma, ktorá sa dá riešiť z parlamentu a je to na dlhý čas. Proste tí ľudia musia zmeniť vnímanie sveta, vnímanie reality. Toto nie je tak, že my im teraz postavíme ďalšie domy, ktoré oni za 10 rokov zničia. Oni si musia začať vážiť to, že ak dostanú sociálne byty, že ich nedostali len tak, že ich nemôžu ničiť, že tam nemôžu v tom byte kúriť parketami a sami ho vlastne dostávať do toho dezolatného stavu. Toto je ale niečo, čo bude trvať nie 5 rokov, nie 8 rokov. Toto je niečo, čo je fakt beh na dlhé trate. A hlavne to je agenda celoštáta. To už je veľká politika, nie lokálna. Rozumiem, ale ako primátor, teraz sa s vami rozprávam ako s kandidátom na primátora. No ako primátor, budete tam mať v rukách tú lokalitu, čiže ako to budete vedieť zmeniť? Čo ako primátor tam v prvom rade nájdem schopných ľudí spomedzi nich, ktorí dokážu ovplyvňovať tú komunitu. To je cesta. Tá najzásadnejšia otázka možno, ktorá tu visí vo vzduchu a mnohí kandidáti o nej komunikujú aj v predvolebnej kampani, je gordický uzol a spleť zmluv so Sears Development a Georgeom Trabelsím. Každý sa snažil s tým niečo urobiť. Sú to zmluvy z obdobia Jána Slotu, primátora Jána Slotu. Nielen. Ale tá veľká časť.
A teraz v podstate každý ten primátor alebo budúci primátor sa s tým chce vysporiadať. Nikomu sa to nepodarilo. Viete čo, vy pôjdete akou cestou v týchto veciach? Toto je niečo, čo som čakal, samozrejme. Nie je pravda, že prevažná časť tých zmluv je teda z obdobia Jána Slotu. Aj keby, tak zase sme pri tom. Rozprávajte sa o tom s Janom Slotom. Ale pravda je, že počas bačovania, keď to tak môžem povedať, Harmana, sa kolaudovala napríklad tá Miráž, proti ktorej mnohí strašne brojili. A verte mi, že pokiaľ by tam Harman nebol, tak by nikdy nevyzerala tak, ako vyzerá dnes, pretože ona vizuálne mala vyzerať ako historická budova zvonku. Napríklad, že by nehyzdila to prostredie. To nie je ale len o Miráži. Pán Fiabane, dnešný primátor, postavil jeho kampaň na tom, že zastaví čiernu stavbu Makity. Makita stojí. Aká zodpovednosť plynie pre primátora Fiabaneho z toho, že Makita stojí? Že jeho hlavným bodom kampane bola tá čierna stavba. Ale toto je presne problém všetkých tých nenávistných politikov, pretože toto nie je vôbec správna cesta. Proste zobúdať sa s tým, že dneska žalujem toho a toho podnikateľa, alebo to nie je len o Sirse. To je viacej podnikateľov, ktoré tu majú svoje záujmy. Toto nie je cesta v podstate a veľká politika, veľký parlament to ukázal. Mali sme tam Krikuňa, ktorý ukazoval, to je zle, toto zmením a nakoniec čo? Slovensko je ešte vo väčších problémoch, ako bolo. Ale vráťme sa do Žiliny. A vráťme sa do Žiliny. Máme tu Krikluňov. Typu Cibulka, Fiabane, Bechný, Ničík, Maňák, Šuteková, Martinková. 7 kusov. Títo ľudia sa ráno budia s tým, že idú na prokuratúru, že idú za vyšetrovateľom. A verte mi, že už aj tí vyšetrovateľe a tí prokuratúry ich majú plné zuby, lebo s čím prídu, to trvá. Tomu sa musia oni venovať a všetko prehrávajú. Toto nie je cesta. Ak chceme mesto znovu posunúť ďalej, vážení diváci, tak poďme pozerať dopredu, nepozerajme dozadu. Čiže vy by ste s týmito zmluvami nerobili nič? S tými nevýhodnými? Áno. S tými nevýhodnými určite áno, ale v prvom rade. Ale čo? Ale v prvom rade, poďme to posunúť ďalej. Ak sa hovorí napríklad o tej korytnačke, tak poďme rozprávať o tom, že sa ten projekt dotiahne. A že to bude mať prínos pre všetkých vás. Pre podnikateľov, ktorí robia v gastre, ktorí robia v hotelierstve, ktorí ale tu... o to sa snažil každý jeden ten primátor, ktorý nie. Na tom zdvíhal. Oni sa snažili v prvom rade zvrátiť na silu to, čo sa zvrátiť pravdepodobne právne nedá. Pretože no, každý jeden súd... pre mesto. Čiže ako by ste sa dohodli tak, aby to bolo výhodné pre tú druhú stranu, ale na úkor toho, že síce získate... Vzhľadom na to, že som podnikateľ, že viem nájsť tie cesty na to, aby človek dokázal niečo efektívne, niečo aj pre mesto teda v tomto pomnímaní ako primátor a niečo aj pre niekoho, ktorý sa tam zúčastňuje. Spraviť, tak na to proste musí byť človek manažer, musí mať to videnie. To je donekonečna napadať nejaké pozemky, donekonečna napadať halu, ktorá by svojou... Je to krásna hala a môžeme byť na ňu hrdí. Ale tým, ako je postavená momentálne, keď sme v energetickej kríze, je pre mesto by bola príťažou. Mesto by nemalo ani v iných obdobiach na to, aby ťahalo to vykurovanie. A dnes to je ešte horšie. Takže teraz poďme sa rozprávať čiže o tom, že... Čiže korytnačku by ste ani nechceli uspäť, keby bolo to na vás. Ale akože nie. Ja hovorím o tom, že sa má dotiahnuť Národné športové centrum. Národné športové centrum počíta... Áno, to je téma, ktorá zapadla prachom. Národné športové centrum počíta so zimákmi, ktoré sú teraz funkčné. Počíta s korytnačkou, s domom techniky, s parkovaním pred domom techniky a s kúpaliskom, ktoré teraz momentálne jestvuje. Toto sú areály, potom máme ešte túto na Vlčincoch nedostávanú športovú halu. A toto sú veci, ktoré treba dotiahnuť. A treba ich dotiahnuť tak, aby boli prínosom. A aby sa to spravilo efektívne. Takže poďme sa rozprávať o fondoch, poďme sa rozprávať o tom, že sa nebudeme tu donekonečna vybíjať, súdiť, keď to nemá zmysel. Poďme sa dohodnúť a poďme spraviť niečo, z čoho bude profitovať každý jeden Žilinčan. Aj ten spomínaný Sirs. Pýtal som sa to viacerých kandidátov, spýtam sa to na rovinu aj vás. No. Ste človek Georgea Trabelsiho? Nie. Alebo má na vás vplyv? Nie. Mňa a žiadneho Slotu nikto nikdy za uši neťahal. Rozumiem. Som rád. Čiže to je jednoducho vaše slovo. Tak.
nikdy nebudete rozhodovať, ak by ste dostali tú možnosť. Nikdy ma nikto nebude, či už v lokálnej politike, alebo v tej veľkej politike, ťahať za uši. Pretože slovenská politika a žilinská politika sa dá robiť len za slovenské a žilinské peniaze. Tak. Žilina sa nachádza nie len v križovatke nevýhodných zmluv, ale aj dopravne zlej situácie. Ako by ste riešili toto napríklad? Ja viem, že tie hlavné obchvaty, nedostávanú diaľnicu, to nie je žiadna kompetencia primátora. Napriek tomu samozrejme aj tá vnútorná doprava kolabuje. Chýba tu, možno niekto hovoril o štvrtom okruhu, ktorý treba dostávať a tak ďalej. Čiže čo teraz s tou lokálnou dopravou Žiliny? Nemáte úplne pravdu, pretože za tej zlatej éry, teda do toho roku 2006, keď primátor bol, teda môj otec, mal kontakty aj v tom parlamente, tak sa dotiahol ten diaľničný privádzač. Od začiatku bojoval aj za ten tunel. On bojoval za ten tunel, keďže vtedy žiadne župy neexistovali. Takže to není úplne pravda, pretože keď má primátor páky aj vo veľkej politike, teraz už aj povedzme v tých vyšších územných celkoch, tak dokáže mestu pomôcť. A vy ich máte? No snažím sa o to. To je rozdiel medzi nezávislým, ktorý si škrabú hlavu, že komu by vliezli s prepačením tam, a človekom, ktorý je v strane, ktorý je jasne čitateľný. Stačí si pozrieť stanovy strany, kde sú jasne stanované body a ciele, a viete, že chce ovplyvňovať nielen ten chod samotného mesta, ale chce byť aj v tých ďalších štruktúrach, ktoré sú prepojené jednotlivo. To je veľký rozdiel. A keď sa teda hovoríme o tej doprave, o tých vonkajších okruhoch ďalších, veľký problém sú napríklad tuto pri obchodnom centre Carrefour 3 kruhové objazdy. Tie treba zväčšiť. Mali by byť dvojprúdové. Aby mali jednotlivé odbočovacie kruhy. A to treba ešte peniaze? Samozrejme, samozrejme. Treba tie peniaze nájsť. A keď ste šikovní, tak tie peniaze nájdete. Ako budete šikovní, to sa dozvieme v nasledujúcich voľbách 29. oktobra. Nám pomaly uplynie čas. Vy máte poslednú minútu na to, aby ste sa prihovorili do tejto kamery. Potenciálnym voličom, Žilinčanom, je to na vás. Nech sa páči. Milí Žilinčania, som rád, že môžem takto k vám prehovoriť. Prosím vás, dobre zvážte, či budete voliť tú politiku nenávisti, toho zla, ako som hovoril, či si zvolíte politikov, ktorí hľadajú vo všetkom len problém, alebo či chcete naozaj voľbu pre Žilinu takú, ktorá nás všetkých, celé mesto posunie dopredu. Pretože podľa mňa cesta, ako sa mesto môže dostať znovu naspäť do výslnia, nie je ohľadať sa späť a hľadať problémy, ale práve naopak hľadať riešenia a mať dobré vízie. Fungovať ekonomicky, efektívne, fungovať rozumom aj srdcom. Ďakujem veľmi pekne v tejto chvíli Pavlovi Slotovi. No a mesto ročne hospodári s objemom približne 100 miliónov eur. Ako sa s nimi bude hospodáriť, tak to rozhodnutie je na vás.